Ja sa volám teda Michal Matloň a venujem sa psychológii architektúry a user experience priestoru. V súčasnosti pracujem v Haber Avis, kde pomáham tvoriť kancelárie, kde sú ľudia zdraví, produktívni, spokojní, kreatívni, ak to firma chce a tak ďalej. No a asi v rámci takéhoto eventu je to taká neštandardná téma, lebo sa nevenujem digitálnemu UX, ale tak Váco ma poprosil, že či neprídem porozprávať, lebo predsa len dnes ten pojem toho UX sa začína čoraz viac rozširovať, hej, že môžeme mať UX niečoho digitálneho, môžeme mať UX priestoru, môžeme mať UX tohto baru, ale aj tohto eventu a tým pádom vlastne ten istý mindset toho zamerania na toho používateľa alebo na toho človeka dokáže zlepšiť našu skúsenosť s čímkoľvek. A kto z vás je taký, že síce nebudem vidieť, keď dvihnete ruku, ale to je v pohode. Nie, keď pôjdem takto do boku, tak to aj trošku vidím. Tak kto z vás je taký, že som povedzme prišiel preto, že ho zaujíma aj ten priestor, alebo koho zaujíma priestor napriek tomu, že sem prišiel nie preto, že ho zaujíma priestor. Výborne. Takže je to celkom aj dosť veľa ľudí. Tak verím, že vám to bude užitočné a možno, že si odnesiete nejaké poznatky aj do svojej vlastnej práce alebo svojej vlastnej, svojho domova možno. A prišiel som rozprávať o kríze sústredenia. Kto z vás má problém sústrediť sa v práci? Je niekto, kto nemá? Niekoľko veľmi šťastných ľudí. No a to, že veľa z nás má problém sústrediť sa v práci, je mimo iného výsledok aj toho, že v poslednej dobe alebo v posledných niekoľkých rokoch, ste sa, keď ste sa zaujímali o to, ako robiť kancelárie, alebo keď si nejaká firma chcela robiť nové kancelárie, tak väčšinou boli dôležité tieto tri slova. Kooperácia, kolaborácia alebo komunikácia, v preklade spolupráca a nejaká spolusť. To nie je slovo. A kvôli tomu, že tieto slova boli tak dôležité, vznikalo veľa priestorov, ktoré vyzerali napríklad takto. To je nový plánovaný office Google v Londýne. Alebo takto. Viete, aká je to firma? Áno, áno, presne tak. Alebo aj takto, čo ironicky je vlastne architektonická kancelária Foster, ak sa nemýlim. No a pretože takéto priestory vznikali, tak ľudia začali mať nejakú skúsenosť s prácou, ktorá často nebola úplne ideálna, pretože tie firmy chceli, aby tí ľudia stále boli nejak spolu a rozprávali sa a tvorili spolu, mysleli si, že tá spolupráca povedie k čoraz lepším výsledkom, ale potom, keď sa na to začal robiť rôzny výskum, tak sa začalo ukazovať, že to tak nie je úplne vždy. No a teraz vám ukážem nejaké príklady toho, že čo hovorí o týchto veciach výskum. Tak, jedna štúdia ukázala, že priemerný zamestnanec vo firme sa dokáže sústrediť v priemere asi iba 11 minút predtým, než ho niečo vyruší. Či už je to kolega, alebo telefonát, alebo niečo ďalšie. Ale čo je ešte zaujímavejšie, je, že potom trvá asi 25 minút toho, kým po tom vyrušení sa človek je schopný opäť začať sústrediť a dosiahnuť ten plný sústredený výkon. To znamená, že samozrejme nedá sa to úplne zovšeobecniť, ale že na tých 11 minút sústredenia vlastne nám zaberie akoby pol hodinu času, čo je obrovská neefektivita. Ďalšia štúdia ukázala, že asi 28% času stráveného v práci je nejakým spôsobom prerušená práca. A to či už kvôli práve vyrušeniam, nejakým externým vplyvom, niekto rozpráva, niekto telefonuje, alebo či už kvôli tomu, že nevieme získať nejaký zdroj, niečo nájsť. Ale každopádne 28% času, keď si to preložíme na peniaze a zoberieme si firmu, ktorá má nejakých 500 zamestnancov s nejakou pomerne nízkou priemernou mzdou 1000 eur, tak za rok vlastne tá firma vyhodí do koša týmto spôsobom viac než 2 300 000 eur. A takýmto spôsobom, aj keď my sa bavíme s tými našimi
klientami alebo s akýmikoľvek firmami, snažíme sa to preložiť do toho finančného vplyvu, pretože často o tých kanceláriách dnes rozhodujú ľudia, ktorí nie sú úplne školení v tom UX alebo v psychológii alebo v architektúre, ale rozhodujú o tom ľudia, ktorí sú zamerania finančného alebo skôr takého operations typu a tým pádom oni potrebujú aj vidieť tie čísla. Ďalšia veľmi zaujímavá štúdia, ktorá je z minulého roku a používala také sociometrické badges, čiže vlastne tie veci, čo nosíte na krku, keď sa pípate povedzme v práci, a používali ich na to, aby merali, ako ľudia interagujú so sebou v práci. Mali vlastne také bluetoothové senzory, ktoré vnímali tie badge tých cudzích ľudí alebo tých vašich kolegov navzájom a tým pádom boli schopní zmerať, koľko sa ľudia bavili, spolupracovali alebo práve že nie. No a merali dve veľké americké firmy, ktoré sa sťahovali skôr zo zatvorených priestorov do takých tých open spaceov a v obidvoch tých firmách po presťahovaní vyšli veľmi zaujímavé čísla, pretože zatiaľ, čo tie firmy teda počítali s tým, že áno, teraz ľudia budú hrozne spolupracovať, keď prejdeme do tých open spaceov, pretože okrem nižšej ceny, čo je ináč väčšinou ten hlavný skrytý motivátor, tak ten oficiálny motivátor býva práve tá spolupráca. Ale ukázalo sa, že v tomto prípade sa ani toto nenaplnilo, pretože v obidvoch tých firmách kleslo množstvo komunikácie osobnej medzi ľuďmi asi o 70%. A zatiaľ, čo komunikácia e-mailová alebo nejaká iná digitálna stúpla o 20 až 30%. A tí výskumníci, ktorí boli práve tiež psychológovia, tak vysvetľovali to tak, že ľudia, pokiaľ ich prinútite takýmto priestorovým setupom vlastne mať stále ten kontakt jeden s druhým, tak tých ľudí to veľmi rýchlo unaví, pokiaľ nemajú iné alternatívy, nemôžu sa ísť niekam schovať alebo ísť domov. No a keďže sú takí emočne vyšťavení, tak sa začínajú uzatvárať. Hej? A tým pádom potom nie sú až tak ochotní komunikovať s ostatnými. Toto je ďalšia zaujímavá štúdia, je to od firmy Leesman, ktorá globálne robí prieskumy priestorov a spokojnosť zamestnancov a teraz už majú, myslím, vyše 600 000 odpovedí. A toto je z reportu, ktorý vydali po svojich prvých 500 000 respondentoch. No a pýtajú sa ľudí, že aké priestory sú pre nich dôležité a ako sú s nimi spokojní a v akých typoch priestorov pracujú. No a ukázala sa tu zaujímavá vec. Prvá bola, že samozrejme priestory bez spolupráce a ktoré nepodporovali dobre spoluprácu ani sústredenie, vyšlo najhoršie a priestory, ktoré podporovali obidva, vyšli najlepšie. A tu je v tých farbách trošku, neviem, či to ten projektor alebo tak, ale každopádne bol tu taký zaujímavý rozdiel, že zatiaľ čo priestory, ktoré podporovali spoluprácu, ale nie sústredenie, sa stále nachádzali v, myslím, 20 najnižších ako keby percentách hodnotených priestorov, tak priestory, ktoré síce nepodporovali spoluprácu, ale aspoň podporovali to sústredenie, sa radili k tým stredne až vysoko hodnoteným priestorom. Čo vlastne veľmi jasne vyjadrilo na dosť veľkej vzorke, že aj pre ľudí osobne, subjektívne to sústredenie je mimoriadne dôležité v práci, pretože 93% ľudí ho označilo za jednu z najdôležitejších súčastí svojej práce. No a takisto veľká architektonická firma Gensler, ktorá v roku 2012 vydala taký veľmi pekný report o sústredení a ukončila ten report týmto. Neočakávané zistenie z nášho výskumu je, že najdôležitejší faktor efektivity pracoviska nie je spolupráca, ale individuálna sústredená práca. A vysvetľujú to tým, že zatiaľ čo na sústredenie potrebujeme naozaj veľmi špecifický druh priestoru a špecifické podmienky, ku ktorým sa dostanem, tak naopak spolupracovať dokážeme takmer všade. Hej. To znamená, že naozaj ľudia sú náročnejší na to sústredenie, pokiaľ ide o priestor a tým pádom, aj keď tvoríme tie priestory, tak viac dôrazu potrebujeme dať práve na to. No a takisto pre programátorov
to platí. Bol to jeden veľmi, celkom tiež dosť veľký, aj taký známy výskum, ktorý sa volal The Coding War Games, ktorý prebiehal ešte, myslím, na konci 80. rokov, kde výskumníci porovnávali na reálne zadaných úlohách výkonnosť programátorov, čiže čas toho, za koľko vyriešili tú úlohu, ale aj chybovosť. A keď potom nazbierali dosť veľké množstvo dát o tom, že kto to bol, z akej firmy, aké mali priestory, akú mali prácu, v akom programovacom jazyku programovali, tak zistili nakoniec, že medzi tými najhoršími, alebo najmenej výkonnými a najviac výkonnými boli tým hlavným rozdielom 3 faktory. A tým prvým bol, či tí ľudia sa cítili v práci vyrušovaní a aké mali veľké súkromie a aká bola veľkosť ich osobného pracovného priestoru. No a zároveň to vidíme často aj u nás, pretože keď pracujeme s klientami, tak to býva jedna z najčastejších, ak nie najčastejšia sťažnosť ľudí v kancelárii. Neviem sa sústrediť. No a otázka teda znie, že čo nám bráni v tom sústredení. A nie je to len ten priestor. Prvá vec je, že vám bráni v sústredení vaša osobnosť, alebo lepšie povedané, po anglicky som povedal, že your nature, pretože pardon. Nie, to je mikrofón, to je klikátko. A pretože aj to, ako sa narodíte a ako máte akoby poskladanú alebo vyvinutú nervovú sústavu, dosť ovplyvňuje to, ako ste veľmi rušení alebo ako ste citliví na vyrušenie. Sú ľudia, ktorí sa narodia s menej citlivou nervovou sústavou a tí sú potom aj o mnoho viac schopnejší pracovať pokojne v open space alebo v nejakom rušivom prostredí a proste vyfiltrovať tie podnety a sústrediť sa tam. Ale samozrejme je to nejaká taká tá Gaussová krivka, hej, že väčšina ľudí je asi niekde v strede, ale vždy máme ľudí, ktorí sú veľmi citliví, ale veľmi necitliví a aj ich v tých firmách potrebujeme, pretože tí zase majú nejaké svoje vlastné unikátne vlohy a potrebujeme prispôsobiť tie priestory aj pre nich. Potom je to teda ten priestor. No a tá tretia kategória je nejaká vaša zručnosť sa sústrediť, pretože aj to sústredenie sa treba naučiť. Do toho nebudem zachádzať, ale môžem vám odporučiť veľmi dobrú knižku Deep Work, alebo Hlboká práce, ak si možno ste sa už s ňou niektorí stretli, kde je veľmi dobre aj vysvetlené to, že prečo a ako sa naučiť sústrediť v rámci nejakej takéhoto skillu, ktorý si viete vyvinúť. No a čo na to sústredenie teda potrebujeme a na to nadviažeme, že aké priestory nám v tom môžu pomôcť. Tak, na to sústredenie potrebujeme najmä jednu vec a to je súkromie. Ale to súkromie má také 4 hlavné podkategórie, ktoré sú tu aj tak jemne nakreslené. A tá prvá podkategória je akustické súkromie, alebo audio privacy. Ale aj to akustické súkromie má 2 smery. To znamená, že je to súkromie smerom ku vám a smerom od vás. To znamená, že iba vtedy je naplnené akoby to plné akustické súkromie, keď nie len, že vy nepočujete kolegov, ktorí sa rozprávajú, ale ani oni nepočujú vás. Napríklad, keď niečo počítate a chcete si hovoriť tie čísla nahlas. A druhou časťou je vizuálne súkromie, kde je to zase obojsmerné. To znamená, nie je to len o tom, aby napríklad kolegovia nevideli vás, ale aj aby ste vy nevideli svojich kolegov. A teraz, že prečo je tak dôležité, aby ste vy nepočuli alebo nevideli tých kolegov? Náš mozog je totiž evolučne nastavený tak, že akákoľvek informácia, ktorú by vedel zachytiť z rozhovoru nejakých iných ľudí, je pre ňoho neskutočne dôležitá. A preto aj keď sa robí výskum o tom, že vlastne aké zvuky alebo aký hluk je najviac rušiaci pre ľudí, tak je to jednoznačne ľudský rozhovor. Pretože tí dvaja ľudia tam sa môžu rozprávať o tom, že kde je tiger, ktorý ma môže zožrať, alebo kde objavili nejaké
chutné jahody v lese, z ktorých sa môžem najesť a získať energiu. Čiže pre nás je ten rozhovor tých ľudí hrozne dôležitý evolučne a to isté platí vlastne aj pre to vizuálne súkromie, pretože ak niekde sedíte a prichádza k vám nejaký človek, tak ten mozog sa automaticky začína sústrediť na to, že OK, niekto tam ide, tak je ten človek pre mňa nebezpečný, alebo to nie je hrozba, poznám toho človeka, čo odo mňa chce, hej, nie je to môj šéf, ktorý ma práve prišiel vyhodiť. No a preto vlastne, ak sa chcete naozaj sústrediť, tak sa treba od tých ruchov odizolovať. Ale je tu aj taká druhá možnosť, ktorá ale zase nefunguje pre všetkých a nefunguje na všetky druhy tej činnosti, ktorá je a pre mnohých funguje a vlastne práve, že sa ponoriť do prostredia, kde je tých vzruchov veľa, ale kde tie vzruchy nie sú pre vás relevantné. Čiže veľa ľuďom sa robí občas dobre v kaviarni a to je preto, že tam často nepočujete jednotlivé rozhovory jednotlivých ľudí, ale všetko sa to stratí v nejakom všeobecnom šume, ale zároveň tí ľudia pre vás nie sú relevantní. Čiže už to, že by ste mali takú kaviareň v práci a okolo vás by sedeli vaši kolegovia, by bolo menej efektívne, ako i keď idete do mesta a tam sú úplne cudzí ľudia, ktorí vás nezaujímajú a vy nezaujímate ich. Čiže to je tiež spôsob, ktorý funguje pre iných ľudí, ale väčšinou a s nejakým takým zjednodušením sa dá povedať, že pre to maximálne súkromie, maximálne sústredenie je potrebné to maximálne súkromie. No a že čo s tým? Väčšina týchto odporúčaní bude na takej úrovni, že musí to za vás spraviť váš šéf alebo vaša firma, keď si prerába priestory, ale veľa z tých vecí sa dá nejakým spôsobom zariadiť si aj po svojom, či už ako skupina kolegov, ktorí sa rozhodnete nejak prerobiť si svoju kanceláriu alebo ten svoj priestor, alebo prípadne aj u seba doma, alebo tak. Takže prvý slajd je skôr taký akože mindsetový, ktorý je potom často čo ukazujeme tým manažérom. A je to o tom, že treba prestať ako firma vnímať priestor ako výdavok, na ktorom treba šetriť, ale treba ho začať vnímať ako investíciu. To znamená, že ho treba začať vnímať tak, že my investujeme do tých ľudí a do ich produktivity. Pretože, a to tu nemám, ale to často hovoríme tým firmám, že bežná kancelárska firma má výdavky rozštrukturované asi tak, že iba 10% viac menej ide na ten priestor a okolo 90% ide na ľudí. A tým pádom otázka znie, že prečo sa snažiť šetriť na tom priestore, pretože aj keď ušetríme nejaké centy na tom priestore, tak nám to predsa len až tak neprinesie, ale ak dokážeme nejakým evidence-based prístupom pomôcť tým ľuďom urobiť lepšiu prácu, tým pádom vlastne vyrobiť viac peňazí pre tú firmu, tak na tých 90% tých nákladov, ak zvýšime produktivitu ľudí o nejaké 1%, tak zrazu hovoríme o úplne ako inej motivácii pre tú firmu, než keby mali ušetriť kúsok na tých malých priestorových výdavkoch. No a potom už konkrétne, čo potrebujeme urobiť, je, že potrebujeme vyvážiť to, aký dôraz dávame na sústredenie a aký dôraz dávame na spoluprácu v priestore. A tak povediať, že potrebujeme začať robiť priestory, ktoré vlastne tým, ako sú nadizajnované a tým, aké druhy priestoru máme v tej celej kancelárii, veľmi dobre sedia na to, aké druhy činností a ako často a ako veľa robia ľudia v tej firme. Hej? Tak, aby tie priestory sedeli na tú prácu ľudí tak dobre, ako tento zvláštne tvarovaný syr na tento zvláštne tvarovaný chlieb, alebo ako tento tukán krásne zapadá do tej diery v strome. Čiže to je tá filozofia, ktorou vieme tým ľuďom pomôcť mať sa dobre v práci. A tento prístup sa dá aj tak odbornejšie nazvať, že activity-based design. To znamená, že staviame priestory, ktoré sú dobré na rôzne aktivity, pretože keď sedíte napríklad v nejakom open space, koľký z vás sedíte v takom niečom? Celkom málo. Ostatní sedíte v čom? Máte zatvorené kancelárie?
Áno? Koľký z vás máte zatvorenú kanceláriu? Ježiš, vy ste šťastní. Dobre. A ostatní nesedíte? Alebo v base? Dobre. Tak možno ešte študujete, alebo tak. Alebo sedíte doma, hej? V kaviarni. No jasné. Tak ten activity-based design prístup je práve o tom. Lebo keď sedíte v tom open space za tým svojím stolom, tak ten stôl je dobrý iba na veľmi limitované množstvo činností. Hej. Ten open space je vlastne len nejaký ďalší typ priestoru, napriek tomu, že pri tom dizajne aj tie firmy, aj tí architekti ho často vidia ako ten hlavný typ priestoru, ku ktorému len akože takto trošku posolíme, pokoreníme nejaké ďalšie, nejakých pár telefónnych búdok a tak. Ale čiže bežne povedzme ten dizajn by vyzeral nejak takto a tuto máme to také krásne, že primary, hej, že ani to nie je ako že open space alebo nejaký tímový priestor, ale to je ten hlavný a k tomu nejaké akože miestnosti na sústredenie, meetingovky, nejaká komunitná miestnosť už sú akože tie špeciálne priestory. Ale v skutočnosti vlastne aj ten open space je jeden z tých špeciálnych priestorov, pretože ten open space je dobrý iba na niektoré veci. Hej. A aj ten open space, ale keď už sa o tom bavíme, tak je hrozne ťažko povedať, že čo to vlastne je, lebo to môže byť aj niečo takéto, ale zároveň aj niečo takéto. To znamená, ja definujem ten open space ako proste priestor, ktorý nemá steny, hej, a je oddelený vlastne niečím iným od tých ostatných priestorov a tak môže tam robiť aj 1000 ľudí, aj 6 ľudí naraz, ale bez ohľadu na to, či je tam 6 ľudí, alebo teda 10 ľudí, alebo 1000 ľudí, tak ten priestor má stále rovnaké nevýhody, ktoré vyplývajú vlastne z toho, že tam nemáte súkromie. No a ten open space je dobrý na 3 činnosti. Tá prvá je nejaká intenzívna real-time koordinácia. To znamená, že keď idú prezidentské voľby a vy ste v tom volebnom tíme a teraz musíte tam po sebe kričať, že niekto niečo zabodol, niekde postnúť, alebo ešte treba rýchlo obehať nejaký, to u nás sa nerobí, ale obehať nejaké bytovky a niečo spropagovať. A prípadne, keď je vybuchla nejaká sopka a teraz tí záchranári sa musia koordinovať, tak pre nich ten open space bude rozhodne najlepší. Zároveň je to dobré na činnosti, ktoré si vyžadujú nízke sústredenie a zároveň majú nízku náročnosť, čiže je to nejaká taká často administratívna práca, potrebujem si prepisovať. Celá moja práca je o tom, že prepisujem z jednej tabulky do druhej, tak ten open space je fajn, lebo ešte sa tam aspoň nenudím, môžem si tam pokecať popri tom s kolegami. No a tretia vec, na ktorú je ten open space dobrý, je nejaká taká, že procesingová práca, čiže ráno si sadnem, poodpovedám si na e-maily a nastavím si kalendár, kedy mám aké meetingy, pracujem si poznámky, upracujem si veci a tak. Takže to sú 3 veci, na ktoré ten open space je dobrý, ale potom vlastne zistíte, že OK, a čo s tou ostatnou prácou, že kam ju mám ísť robiť? No a veľa ľudí ju nemá kam ísť robiť, ale mali by mať kam ju ísť robiť v ideálnej kancelárii. No a ten prvý typ je, že stena. Hej. Dnes často, keď ukážete niekomu stenu, najmä tým firmám alebo architektom, tak sú z toho celí takí zhrození, že ako ja to odfotím do toho časopisu cez tú stenu, to nebude vyzerať tak dobre, nebude tam taký buzz, nebude to vyzerať startupovo, ale steny sú celkom fajn. Hej. Nevždy, ale keď sa potrebujete sústrediť, tak je ideálne mať stenu a dvere. A okno. Dôležité. Čiže 3 steny a okno, nie 4 steny. Potom veľa firiem si stavia takéto focus roomy, čo je celkom dobrý krok. A lenže nie je vôbec jednoduché postaviť dobre takúto miestnosť na sústredenie. Pretože keď sa pozriete na túto miestnosť, tak áno, má tam nejaké okienko, ale je dosť pravdepodobné, že to okienko nejde von, ale že ide iba akoby do toho priestoru tej kancelárie. Zároveň je tu nejaký vzduch, ale nevidíme tu žiadne ventiláciu, ktorá by tam privádzala čerstvý vzduch a ten starý vzduch by odtiaľ odvádzala. To znamená, že je dosť možné, že ten človek sa tam začne po hodine dusiť. Zároveň vidíme, že je tu sklo, cez ktoré vieme vidieť, tým pádom vieme urobiť takúto cool fotku, ale lepšie by bolo, to tam nemám, kebyže to sklo tam vlastne nie je, pretože ten človek si bude vedieť tým pádom užiť aj to vizuálne súkromie. A keď
tamto sklo je, tak tu budú chodiť ľudia okolo a toho človeka to bude vyrušovať. Čiže ideálne takýto focus space by mal spĺňať 6 vecí. Na to môžete myslieť, môžete ísť za svojím šéfom, tak tomu poťukať na rameno a povedať, že my chceme focus space za týchto 6 vecí, alebo 5. Prvá je, že denné svetlo a dosť veľa. Najlepšie ešte s nejakým pekným výhľadom von. Druhé je plné akustické aj vizuálne súkromie. Tretia je, že čistý vzduch. Štvrtá je, že nemáte len takto miesto na jednu stoličku a že keď sa chcem odsunúť, tak narazím hlavou do steny, ale že mať tam dosť miesta na to, aby som sa aj takto trošku mohol akože poprechádzať a porozmýšľať. No a tá posledná je, že by to malo byť pekné, pretože keď to ľuďom spravíte a bude to rovnako neatraktívne ako nejaký taký obyčajný šedo-biely kancelársky priestor, tak nebudú mať ani tú motiváciu tam chodiť. Čiže často, keď sa snažím nájsť nejaké obrázky, že ideálneho focus spaceu, tak v skutočnosti ich nenájdem z kancelárií, ale nájdem ich z domovov ľudí. Čiže ten ideálny focus space by skôr vyzeral takto a toto je z niekoho domácnosti, kto si tam urobil kanceláriu, ktorá v tomto prípade, keďže tu je okno, spĺňa všetky tie podmienky. No a keď nemôžete mať zatvorenú miestnosť, tak sú aj nejaké alternatívy, ktoré síce vždy budú trošku horšie než toto, ale dá sa s tým tiež pracovať. Takže niektoré firmy si vyrábajú takéto knižnice. Toto je v Dropboxe. Tá knižnica je mega pekná, samozrejme, a možno sa tam budete vedieť sústrediť, tak ako v nejakej univerzitnej knižnici, ale kebyže si to zanalizujeme podľa tých 4 kategórií súkromia, tak tu vlastne dosahujete iba jednu z tých 4, pretože tu dosahujete iba to akustické súkromie smerom k vám. A to len vďaka tomu, že tí ľudia tam majú zakázané sa rozprávať. U nás máme tiež takú knižnicu, trošku menej dizajnovú, a tam ani keby, že vás ten šéf chce prísť vyhodiť, tak kým tam sedíte, tak nemôže, alebo vám to musí napísať na taký papierik a vám to podať. Robia sa takéto telefónne búdky, ktoré ale v tomto prípade sú skôr takým riešením toho, že ako dostať toho hlučného človeka preč, než to, že ako ísť niekam, kde sa sústrediť, pretože v takejto maličkej búdke, ktoré často majú aj takéto len standing stoly alebo tak veľa sa toho nenasústredíte. Nie je to veľmi komfortné, ale je to dobré na to, aby tí ľudia, ktorí telefonujú, išli niekam inám. No a dá sa to riešiť aj nábytkom. Vyrábajú sa rôzne takéto špeciálne akustické nábytky, ale to je už úplne niekde tak akože najnižšie v tej hierarchii, tej kvality toho sústredenia. A prípadne dajú sa vyberať stoly, ktoré majú takéto rôzne paravany. Toto sa že vraj úplne neodporúča, že veľa ľudí sa v tom necíti komfortne, keď vám to tak akože urobí takú striežku nad hlavou, to sme sa pýtali, aj som si to skúšal a je to pravda, že je to taký zvláštny pocit. Ale už napríklad, kebyže postavíte takú akože striežku nad tým celým setupom, tak to môže byť celkom dobré. No a nakoniec sa to dá riešiť aj akoby kultúrou, aj keď jednak je to o dosť ťažšie a zároveň vás to neprivedie k tomu úplnému sústredeniu, pretože aj keď sedíte v tom open space, tak nakoniec sa vždy dá dohodnúť s tými kolegami, že keď sme v tom open space, tak sa nerozprávame, čo je ale často nerealistické, pretože tam je ten prvok tej intenzívnej koordinácie, ktorú často vlastne chcete mať, ale viete sa dohodnúť, že v piatok sa nerozprávame, alebo viete sa dohodnúť, že medzi 1. a 3. sa nerozprávame, alebo na to existujú aj také rôzne technologické pomôcky, ktoré sú, že keď to svieti na zeleno alebo na červeno, alebo ako sa dohodnete, tak to znamená, že nerúš ma. Aj keď to už predpokladá, že ste rušení tak akože priamo, že vám niekto klepe na rameno a nie tým, že niekto od vás telefonuje. Ale je dôležité samozrejme ľuďom nielen postaviť tie správne priestory, ale ich aj naučiť správne používať. No a ak už nič iné, tak aspoň pracujte doma, pretože síce nie každý môže pracovať doma, niekto tam má deti, alebo tam na to nemá podmienky, alebo tam už proste nechce byť a chce ísť do tej práce radšej. Ale vlastne ten home office, to, čo sme si, ak je pekne vybavený a dobre, ako tá fotka, ktorú sme si už ukazovali aj s takými tými poličkami, je vlastne často
o mnoho priaznivejšie zariadení na tú sústredenú prácu, než tá naša kancelária. A preto je to potom skôr opäť odporúčanie pre tých manažérov, že ten home office nie je zlý a tí ľudia by sami mali vedieť, že koľko sa potrebujú sústrediť, tým pádom je lepšie im povedať, že vy máte tú slobodu, nechávame vám tú kontrolu, ostaňte doma, koľko potrebujete a urobte dobrú prácu. Ďakujem.